Takže difúzer sa volá Lumo. A takto sa otvára. Takto vyzerá zvnútra. Vlastne tu sa leje takto voda. Môže sa naliať maximálne po tú červenú bodku. A to je vlastne celé. Dáš si tam, nakvapkáš si vlastne koľko chceš kvapiek oleja. Zavrieš. A potom odtiaľ to vychádza para. A vyzerá to takto. Tu si volíš hmlu, že koľko chceš, aby ti išlo. Čiže 2 hodiny, 5 hodín alebo 10 hodín prerušovanie. A už iba svetlo sa tu dá navoliť. Čiže úplne jednoduchý difúzer, žiadne zbytočné funkcie. Para vyzerá takto. Je dosť silná. Určite to vidíš. Dosť silná para je to na 50 m2. A tu si to vlastne prepínaš, či to chceš na 2, 5 alebo 10. Toto funguje tak, že po 5 minútach vždy vypne a po ďalších 5 sa zapne a funguje takto 10 hodín nepretržite. A tu nás si vlastne volíš svetlo. Reálne sú to trošku silnejšie farby. To je také jemnočko vyzerá. Ale v reále môžeš to aj úplne vypnúť. Čiže na noc, keď nechceš, aby ti to svietilo, buď si tam dáš niečo, že chceš, aby si mal akože kvázi nočné svetlo, alebo si to úplne vypneš, aby ťa to nerušilo. To je v podstate celé. Ešte raz to zapneš a vlastne tým to vypneš. Čiže raz, dva, tri a na štvrtý krát sa ti to vypne. To je celé.